pre vás odkaz. Je to pre tých, čo nás hypujú a počúvajú, preto vám píšeme teraz tento odkaz. Je to pre rodinu, pre kamošov, pre tých, čo spolu tvoríme jeden odkaz. Je to odkaz. Je to odkaz našej generácie, je to pre nás podstá, že píšeme odkaz. ZDŠka, druhý stupeň, naše prvé texty. Na papier som písal páry, chýbal tomu len skill. Aktivita textov bola najviac počas covidu, keď som nevedel, čo bude, radšej na to zabudnúť. Keď som myslel, že prídem o rodinu, bol som na tom zle, no neobjímal som tú spodinu. Hej, rest in peace všetkým, čo sú není tu. Hej, stay with me, spolu hráme našu hru. Bola to doba plná strachu a smola, sa na pety lepila, vtedy prišla len ona. Síce láska tam bola, aj keď som bol za vola, od stola som sa postavil, čiže stal som z popola. Robíme to pre nás, pre vás, je to od nás, pre vás odkaz. Je to odkaz. Je to pre tých, čo nás hypujú a počúvajú, preto vám píšeme teraz tento odkaz. Je to pre rodinu, pre kamošov, pre tých, čo spolu tvoríme jeden odkaz. Je to odkaz našej generácie, je to pre nás podstá, že píšeme odkaz. Týmto odkazujem svojim, odkazujem iba mojim, že som vďačný za nich, lebo vďaka nim tu teraz stojím. Boli doby, ktoré boli, niečo z toho stále boli, ale nie to všetko za nami a my sme na tej lodi, ktorá pláva. Plné plachty, veľké vízie, mladí chlapci, ktorým nechcú živoriť, touto dobou zarobiť, rodinu obohatiť, veľké domy postaviť. Preto píšem odkazy, zatvorené do flašky, zahodené do mora, nech to nájdu aj tam tí, ktorí nevidia šancu, čakajú na nástup, prežijeme všetko, budeme mať plnú kapsu. Robíme to pre nás, pre vás, je to od nás, pre vás odkaz. Je to odkaz. Je to pre tých, čo nás hypujú a počúvajú, preto vám píšeme teraz tento odkaz. Je to pre rodinu, pre kamošov, pre tých, čo spolu tvoríme jeden odkaz. Je to odkaz našej generácie, je to pre nás podstá, že píšeme odkaz.